Ale aj pozápasové rozhovory sú veľmi dobré. Áno, áno. Redaktor, videl som jeden taký rozhovor, redaktor po zápase sa pýtal trénera, bol ten super taký, aký bol? A ten tréner nepohol brvo a povedal, no určite, o to viac si cením, že sme dosiahli taký výsledok, aký sme dosiahli. Poprosím ťa o spoluprácu a nepýtaciu. Áno. Žigo Palfi na mňa raz zapôsobil, lebo sa ho redaktor pýtal, pán Palfi, dali ste rozhodujúci gól, mohli by ste ho popísať, ako z vášho pohľadu ten gól padol? A Žigo hovoril asi tak, že no tak naťahovali sa tam v rohu klziska o puk a nejak sa to dostalo ku mne, tak som to tam jeb. Píp. A ten redaktor tak ako zamrzol a pár sekúnd bol ticho, na čo Žigo povedal, ďakujem za rozhovor.